Realitná kancelária Kasmar ponúka pre tých, ktorí hľadajú nové bývanie, až 5 rodinných domov v štádiu výstavby vo Voderadoch v lokalite Panské pozemky. Domy sú vlastne postavené na 6,2 árovom pozemku, čo je 620 metrov, podlahovou plochou okolo 100 metrov. S tým, že vlastne dokončená bude samozrejme komplet fasáda, znútra bude holodom, čiže sádrokartónové stropy, vymalovaný komplet, teda sádrové omietky, kompletné rozvody, elektriky, vody, kanalizácie, plyn, všetko. A z vonkajšej strany bude teda ešte plus dokončené parkovacie státia, kde vlastne bude vyštrkované. Jedine, čo tam nebude, je zámková dlažba, ale ten klient si to vie teda v spolupráci s nami dokončiť, ako mu bude vyhovovať. Lokalita Panské pozemky vo Voderadoch ponúka novým obyvateľom pokoj obohatený o lesnú scenériu a v dedine kompletnú občiansku vybavenosť. Obec ponúka dokonca aj zdravotné stredisko, kaderníctvo, posilňovňu či multifunkčné ihrisko. Táto lokalita je zaujímavá tým, že vlastne sa nachádzame pri takom háji lesu, kde sa vlastne dá veľmi dobre využiť voľný čas na prechádzky s obsikom alebo teda len samotné nejaké romantické prechádzky s priateľkou, s priateľom. Záujemcovia o novú nehnuteľnosť si môžu prostredníctvom realitnej kancelárie Kasmar aktuálne vybrať ktorýkoľvek z piatich rozostavaných priestranných domov. Všetkých 5 domov máme štvorizbových. Aktuálne má výhodu každý klient, ktorý teraz príde v tom, že vlastne môže si vybrať ktorýkoľvek z týchto piatich, že chcem stredný krajiny, tak si ho vyberiem. A bude to len výhoda pre mňa, že bude mať sprava zľava bungalov, ktorý je taký istý podobný ako má on. Pre tých, ktorí ešte premýšľajú nad kúpou rodinného domu, môže byť výhodou jednoduchá dostupnosť na diaľnicu D1 a R1. A aká je cena rodinných domov? Aktuálne máme nacenené tieto holodomy na 149 900, v tom štandarde, ako som hovoril, tie holodomy s parkovacím státim. Ak ste sa o lokalite ešte stále nedozvedeli všetko, pokojne kontaktujte realitnú kanceláriu Kasmar na Dolnopotočnej ulici v Trnave. Pracovníci Kasmaru sú tu pre vás a radi vám poskytnú spresňujúce informácie.